Vo svete IT novinky zo sveta technológií, vedy a filmov. Microsoft predstavil Checkpoint kumulatívne aktualizácie. Tie prídu v nadchádzajúcej verzii Windows 11 24HA2. Ich cieľom je urýchliť sťahovanie aktualizácií tým, že sa stiahnu len tie súbory, ktoré sa od predchádzajúcej aktualizácie zmenili. Aktualizácia sa teda stiahne rýchlejšie, spotrebuje menej dát a zaberie menej miesta na tvojom pevnom disku. Zmena prebehne automaticky inštaláciou novej verzie operačného systému. Výskumníci zistili, že už po viac ako 4 hodinách na smartfóne trpí naše duševné zdravie. Hlavne v dospievajúcom veku to môže viesť k depresii, úzkosti a existuje väčšia šanca, že dospievajúci siahne po návykových látkach. Verejné nabíjačky ti môžu častokrát zachrániť telefón pred vybitím, no čoraz častejšie sa začína objavovať tzv. Juice jacking. Útočník dokáže cez infikovaný nabíjací kábel stiahnuť z tvojho mobilu citlivé dáta alebo ti doňho nahrať vírus. Bezpečnostní experti odhalili masívnu hackerskú kampaň, za ktorou stojí nový hráč, skupina Unfurling Hemlock. Do zariadení obetí môže nahrať až 10 rôznych typov vírusov. Hackeri nemajú pravdepodobne politické ciele, no ide im primárne o zisk. Vedci vytvorili doteraz najdetailnejšiu simuláciu jadrovej fúzie odohrávajúcej sa v reaktore Tokamak. Pre bežného človeka predstavuje simulácia fascinujúci pohľad do sveta kvantových javov, pre vedcov zas nástroj na pochopenie jadrovej fúzie v najmenšom možnom merítku. V najbližších dňoch sa na nočnej oblohe objaví nová hviezda. Vo vzdialenej sústave exploduje hviezda T Coronae Borealis a tento jav sa objavuje každých približne 80 rokov. Novú hviezdu nájdeš v súhvezdí Severnej Koruny niektorý z týchto dní, no nová hviezda sa na oblohe nezdrží dlho. Po pár dňoch hviezda zmizne rovnako náhle, ako sa objavila. Zaujalo ťa naše video? Získaj najnovšie informácie zo sveta informačných technológií, vedy a mnohého ďalšieho na našom portáli vo svete IT.